Blekov zábor musíme kúpiť. Neblázne, chce zaň 500 000. To je jedno. Lorencovú spoločnosť tým odstavíme od potoka. Nebudú mať ako ťažiť. Na Blekovom zábore musíme hlbiť šachty. Nemáme dosť stavebného dreva. Pošleš hore na Yukon aspoň 100 drevorúbačov. Na pilu odkážeš sa pripravia. Drevo potrebujeme nielen na Blekov zábor. Na Aliaštu tiahne 20 000 ľudí. Všetci budú potrebovať strechu nad hlavou. A my im ponúkneme stavebné drevo. Urobím, všetko zariadím. Bill, čo tu robíš, kamarát? Dobrý deň. Pán Harniš, presťahovali sme sa sem, pán McDonald tu má salón. Som rád, že ťa opäť vidím. A ja, pán Harniš. Prepáčte, pán McDonald ma čaká. Ako sa máš, panenka? Ďakujem. Zriaďujem podnik. To je naša nová speváčka, slečna Hamiltonová. Teší ma, madam? Dúfam, že najväčší podnikateľ v Dawsone sa príde pozrieť na premiéru. Nesľubujem, mám veľa obchodných povinností, ale pousilujem sa. Ponáhľame sa, slečna Hamiltonová. Poďme. Dovidenia. Hej, Ilan! Nech ma čert vezme. Zdravím ťa, Ilan. Kde si sa túlal? Všade, kde sa to len trošku blišťalo. Králičí potok, Excelsis, Stuart. Nemal som šťastie. Poď sem. Koľko potrebuješ? Ja potrebujem prácu. Budeš robiť u mňa. Tu je záloha. To je veľa, Ilem. Si môj kamarát, Louis. A to je viac. Ako všetky prachy. Prídi zajtra za mnou. Lorenzova banská spoločnosť dala do obehu 500 akcií. Predvčerom stála $1 000 a dnes vyleteli na 2000. A to je dobré, alebo zle? No, pre Lorenza vynikajúce. Umožní mu to zvýšiť ťažbu a zároveň investovať. A čo, ak sú tie ich zábory na nič? Aj tak je to dobré.
Predané akcie znížia riziko straty. To znamená, že niekto môže zbohatnúť predajom akcií na bezcenné pozemky. No, v zásade áno. To je zaujímavé. Skoro ako poker. A to ešte predáva? Jacksonové píly, Dawsonská prvá stavebná, ale ich akcie tie už druhý raz klesli. Počuj, Terence. No. Čo by sa stalo, keby niekto kúpil všetky akcie? To nikto neurobí. A čo keď predsa? Tak potom nadobudne rozhodujúci vplyv v správnej rade obidvoch podnikov. Kúpiš všetky akcie. Od ktorej spoločnosti? Od oboch. Stavebná spoločnosť sa bez Jacksonovej píly nezaobíde. Dobre, ale bude ťa to stáť najmenej 250 000. A nebudeš mať istotu? To nie je tak veľa. Rád hazardujem. Keď tu nie je poker, tak musím hľadať zábavu inde. Poďte ďalej, páni. Zavri tie dvere, Chris. Aliaš ti ťahá. Musíte chvíľu počkať, chlapci. Čo je to? Zvláštni dopisovatelia. Z New Yorku a zo San Francisca. A čo chcú? Interview. Nemám čas. O 5 minút príde Francúz. Výborne, 3 minúty úplne stačia. Ráčte, páni, pán Harniš vás rád príjme. To je pán Frank Jones, New York Sun. A to Sam Watkin, Chronicle, San Francisco. Máte 3 minúty, chlapci. Prečo vás chlapi volajú kráľ Klondike? Ako dlho ste hľadali zlato? Stop, páni, stop. Zaujímavejšie otázky nemáte? To všetko tu už bolo. Chlapi zo severu sa neradi opakujú. A nezabudnite, páni, 3 minúty. Kto zabil majiteľa záboru číslo 1? Istého Carmacka. Neviem. Povráva sa, že práve Steve Carmack vám prezradil to fantastické miesto. Je to pravda? Áno. Hľadáte jeho vraha? Nie. Carmack bol predsa váš priateľ. Prečo nehľadáte jeho vraha? Už som ho našiel. Pred chvíľou ste predsa vraveli, že vraha nepoznáte. To súhlasí. Našiel som iba jeho kostru. Ohlodanú vlkmi. Je to tak, Chris? Vy ste boli pri tom, pán Belov? Nič ste nám nepovedali. Kostru sme objavili pri Králičom potoku. Nedala sa identifikovať? Vlci na severe bývajú hladní. Vedľa kostry sme našli 3 nábojnice. Kto vraha zastrelil? Neviem. Vystrelili sme obaja. Ja i Carmack. Ešte nejaké otázky? Vy ste bohatý človek, pán Harniš, veľmi bohatý. Hovorí sa, že kontrolujete najmenej 50% ťažby. Je to pravda? Nie. K dnešnému dňu kontrolujem 70% všetkej ťažby. Váš majetok sa odhaduje na niekoľko miliónov. Čo považujete za svoju najbližšiu úlohu? Prinútiť svojho priateľa Chrisa Belova, aby začal na svojom zábore ťažiť zlato a bohatnúť. A vy, pán Harniš, chcete ešte ďalej bohatnúť? A prečo nie? Aký je váš životný cieľ? Zostať slušným človekom. Je to také ťažké? No, s 10 miliónmi je to dosť ťažké. A s 20 nemožné. Vy máte 20 miliónov, pane. Myslím, že som ešte stále slušný človek. Čo povieš, Chris? Poď ďalej, Louis. Práve sme skončili. Trvám na tom, aby náš rozhovor bol uverejnený aj v Klondike News. Naše noviny čítajú všetci vážení obyvatelia mesta Dawson. Klondike News číta celá Aliaška. A preto s vašim dovolením uverejní náš rozhovor aj Dawsonský plátok. Vyprevadím vás, páni.
prosím. Porúčam sa. Klobúk dolu, ohnivák. Ale si s nimi zatočil. Nebojí sa ich? U nás sa nemusíš ničoho obávať, ak máš peniaze. Ilen, až do dnešného dňa si tvrdil, že tá kostra nepatrí vrahovi. Zmenil si názor? A čo myslíš? Čo urobí vrah, keď po celej Amerike roztrubím, že ho hľadám? Vezme nohy na plecia, ak má len trošku rozumu. To asi má. Preto chcem, aby mal dojem, že ho už nik nebude hľadať. Kto by mohol mať záujem na Kármekovej smrti? Každý, kto unesie pušku. Kármek našiel zlato a tým si podpísal svoj rozsudok. Prvá guľka sa zošmykla po tomto amulete a druhá rana šla priamo do srdca. A ty chceš, aby ťa tento amulet doviedol k vrahovi. Obleč si tie handry, čo si mal včera a budeš amulet ponúkať po celej Aliaške. Začneš tu, do Usne. Budeš zaň pýtať $300. Čo? Čo? $300? Má cenu najviac $30. Práve preto. $300 ti nikto nedá. Iba vrah. Turecká práša. $300. Amulet. libier múky, 8 kg vajec, 16 libier bôbu, 20 libier slaniny, Amulet. katuľa suchárov, Čo poviete, páni? 10 libier rýb. Amulet. Potom sme mali 50 libier cukru, Páni, čo 3 poviete? libry čaju, Umelecká práca. 30 Daj pokoj. 20 fliaž rum. V poriadku. Na budúce chcem aj kuchynské zariadenie. Taniere, príbory, hrnčeky. Pošlem vám presný zoznam. Ako si želáte, pani. Objednávku okamžite pošlem do San Francisca. Môžete sa spoľahnúť. Budete spokojná. Za takéto nič $300. Si blázon alebo podvodník. Je to umelecká práca. $300 nie je veľa. Daj to sem. Na, tu máš $20 a zmizni, kým sa nenahnevám. Vráťte mu ten prívesok. Prosím, aby ste mu vrátili ten prívesok. Stalo sa niečo? Pani šéfka. Samozrejme, madam. Čo človek neurobí pre krásnu ženu. Naložte ten dolár. Pre Boha, Louis. Louis, čo ty tu robíš? Obchodujem. S tým? Ukáž. Kúpim ho. Ty? Prepáč, ale rozmyslel som si to. Je to vlastne pamiatka. Prepáč, ale nepredám to. To nie je fér, Louis. Ostatným si ho ponúkal. Daj. Ty ho chceš kúpiť preto, lebo som na mizine, pravda? Ale nie. Páči sa mi. Koľko? Je to strašne drahé. $300. Nevadí, chcem ho. Budem sa hnevať, ak mi ho nepredáš. Sme hotoví, pani šéfka. Už idem. Ďakujem ti, Louis. A ukáž sa niekedy v našom lokále. Ako sa ti to podarilo predať? Bola to náhoda. Obyčajná náhoda. Ale ani na okamih nezaváhala. Hlúposť. Panenka nemá s tým nič spoločného.
Keby som sa s ňou mohol stretnúť. McDonald ju stráži. Na nákupy ju sprevádza Jim. Musím s ňou hovoriť. Medzi 4 očami. To sa dá zariadiť. Navštevuje moju knižnicu. Akú knižnicu? Moju. Belovová knižnica a čitáre na povznesenie ľudského ducha a pokroku je otvorená a zahájila svoju činnosť na hlavnej triede. Odporúčam vám ju do pozornosti, páni. Tu je astronómia, mechanika. Poď. Tu zemepis, poľnohospodárstvo. A tu botanika a iné prírodné vedy. Filozofia. Sokratova obrana. Darwin. Shakespeare. A toto. Homérova Odysea. To si musíš prečítať. Ohromné dobrodružstvo. Čo si také ako naša cesta ku Králičiemu potoku. A koľko ťa to stálo? 22 000. Aj so zariadením. Koľko? 22 000. Kde si vzal toľko peňazí? Predal som svoj zábor. Dali mi zaň 25 000. Čo ti je? Nie je ti dobre? Chceš trochu vody? Komu si to predal? Lawrenceovej banskej a ťažobnej spoločnosti. Vykonal som azda niečo zlé? Vôbec nie. Vôbec nie. Nepopustil som ani dolár. Je síce pravda, že sa so mnou veľmi ani nejednali, ale aj tak... Somár! Prosím? Si strašný somár, Chris. Ten zábor mal cenu $500 000. Toľko by som ti bol zaň dal. Keby som to bol býval vedel, dal by som ti ho zadarmo. Bol to tvoj zábor, Chris. Keď ťa to nemrzí, tak potom je všetko v poriadku. Mám, čo som chcel. A robím, čo som už dávno chcel. Vzdelávam ducha a slúžim pokroku. Dobrý deň. Pane na nebi, to je náhoda. Počkaj, panenka. Nie je to náhoda. Čakám ťa tu. Čo chceš? Chris, prosím ťa, nechaj nás chvíľu o samote. Choď. Nechceš si sadnúť? Nie. Pre koho si kúpila ten amulet? Aký amulet? Ten od Francúza. Na čo to chceš vedieť? Ja som sa pýtal prvý. Páčil sa mi. Tvoj muž vie, že si dala za obyčajný amulet $300? To má byť výsluch? Nie. Chcem vedieť, či si ho kúpila pre McDonalda. Ak nechceš, aby som odišla, daj môjmu mužovi pokoj.
Ty nemáš právo sa takto vypytovať. Ten amulet usvedčuje Karmekovho vraha. Ako sa opovažuješ? Ako sa opovažuješ obviňovať môjho muža? Robíš to preto, že sa ma ujal? Panenka, prosím ťa, upokoj sa. Ja nikoho neupodozrievam a ty sa upokoj. Prosím ťa o to. Panenka! Tri roky som na teba čakala, Ilem. 3 stratené roky. A ešte ti je to málo. Nechaj ma žiť. Nechaj ma, prosím ťa. Čo deň s nádejou tajnou hľadím na obzor sklonený k diaľavám. Vráť sa mi späť, nechaj ten cudzí svet. Vráť, nech už viac nečakám. Vráť sa mi späť, nechaj ten cudzí svet. Vráť, nech už viac nečakám. Kde si bola? V knižnici. Vrátiť knižku. S kým? S nikým. Klané. Čo tam robil ohnivák? Dávaš ma špehovať? Uráža ma to. Prestaň ma dráždiť a provokovať, lebo... Pusť. To si dovolil posledný krát. Zapamätaj si to. Čo ste prestali? Pokračujte. Čo stojíte? Nemáte čo robiť? Pripravte sálu. O chvíľu prídu hostia. Tajnou hľadím na obzor. Padni. Vráť sa mi späť. Nechcela som ťa s tým znepokojovať. Áno, čakal ma tam. A vysmieval sa mi kvôli tebe, Meg. Ak ti povedali niečo iné, tak ich vykopni z domu. Pre mňa je minulosť mŕtva. Prepáč. Už o tom nehovorme, panenka. Ako sa ti páči? Má výborný hlas. Trochu výstredná a vyzývavá. Pozri sa na ten dekolt. S tým musíme niečo urobiť, lebo máme na krku celú mestskú radu. Noc čo noc s modlitbou nemou. A čo keby sme jej tam zavesili toto? To je zlato? Kúpila som si ho včera. Bol veľmi drahý. Dúfam, že sa nehneváš. Prečo? Ak sa ti páči, daj jej ho. Kúpim ti krajší. Vráť sa, nech už viac nečakám.
na obzor k ľadovým priehradám. Čo blázniš? Poviem to pani šéfke. To by som ti neradil, drahá. Frajer. Jim? Áno, pane. Nič iné neodkázala? Nie, pane. Myslím, že sa na vás hnevá. Ďakujem ti. Mám k tebe prosbu. Prosím, pane. Potrebujem Jimovú pušku. Spoľahnite sa. Donesiem vám ju, pane. Áno, tak poďte páni, len poďte vravím vám. Pre každého niečo, vždy pre každého mám. No tak poďte páni, už nemárnite čas. Veď od hlavy až po pety som stvorená pre vás. Veď od hlavy až po pety som stvorená pre vás. Oko! 21! 21! Nehol si sa ako ten môj kôň, ktorého som zdedil po mojom strýkovi policajtovi. A ty máš koľko? 25. 25. Myslím, že sa 27. 27, ty podvodník! No 27, bože môj. Teraz je tu už jedno. Som čistý ako lalia. Koniec, nehrám. Áno, tak vstúpte páni a roztočte to už. Čakajú vás dámy, a kto z vás nie je muž. No tak poďte páni, už najvyšší je čas. Veď od hlavy až po pety. Dnes ráno som ťa videl na tom koni, krásne zviera. Arizonský sivák, dvojročný. Dám ti za $300. Obchoda nehrám. $400. Nehrám. Na tom koni odídem do San Francisca s bohatným. Tak $500. Posledné slovo. A čo keď prehrám? Tak pôjdeš peši. Nedbám, poďme. Vráť sa, vráť. $500. Nechaj ten Alebo kôň. cudzí svet. Kartu? Vráť sa, vráť. Nech už viac nečakám. Vráť sa, A stačí. vráť sa späť. Nechaj ten cudzí svet. Vráť sa, vráť. Nech už viac Dosť. nečakám. Koľko máš? 19. 20 je môj! Kde ho máš? Máš tady u starého smysl. Platím za $0,5 denne. Kedy si ho vezmeš? Okamžite. Vždy som túžil mať pekného koňa. Tak poďme. Noc čo noc s modlitbou nemou hľadím na obzor, či ťa tam nezbadám. Kde?
Tam v rohu. Smith! Kde si ty, starý lenivec? Oznamujem ti, že od dnešného dňa sa stávam majiteľom francúzovho koňa. Odkiaľ máš moju pušku? Ak je to tvoja puška, tak si pri králičom potopu zabil Karmeka. Charles! Ruky. Druhú. No tak. Ak podpíšeš priznanie, som ochotný odovzdať ťa súdu. Karmeka? Karmeka? Zabil John? Ja som zostal v tábore. V Bielom kaňone. Ako chceš. Louis. To prečo? Nemôžete urobiť. Ale môžeme, Jim. V Karmekovom tele sme našli guľku, čo vyšla z tvojej pušky. Aj Johna máš na svedomí. Nik na svete mi nezabráni, aby som pomstil dvojnásobnú vraždu. Ale... Louis, postráž dvere. Počkaj. Nechcel som Karmeka zabiť. Skočil mi do rany. Ja za to nemôžem, bola to náhoda. A ja som ti skočil do rany? Nie. Po tebe sme šli. Prečo? Dostali sme príkaz. Kto vám ho dal? McDonald. Chris. Podpíšeš nám, že si zabil Karmeka. Tu, prosím. Hore ruky! Hore ruky! Lebo to dolu napálim! Počuli ste? Hore ruky! Ernst, dal tú pušku! Prejdite tam! No! Poďme! Poďme, lebo... No! Pohyb! Na čo čakáte? Strieľajte! Drž hubu! No tak strieľajte! Drž hubu! Pozor, chlapi! Zalahnite krvom, tak je... Luj, nestrieľaj! Neblázni, chlapče! Aj tak sa nám nevyšmichneš! To sa ešte uvidí! Zdaj sa, Jim! Počuješ? Zdaj sa! Nikdy! Nikdy! Chris, delím sa! Chris! Daj sa! On sa aj tak nedostane, Jim! Posledný raz ťa varujem! Nestrieľaj, Jim! Jim! Čo je s ním? Je mŕtvý. A teraz čo? McDonald. Bez dôkazov ho neusvedčíme. Zničím ho. Odíde z Dawsonu ako žobrák. Otvorte! Počujete? Otvorte! Musím s vami hovoriť. Už idem. Tak čo je? Bude to? Vylovím dvere! Otvorte!
Kto ste vy, pán McDonald? Prečo ste moje žene neprijali objednávku? Pretože nemám tovar. Ani neviem, kedy budem mať. Nemôžem viesť svoj podnik bez toho, aby som mal z čoho variť. Potrebujem do zajtra 2 vrecia bôbu, 10 funtov slaniny, vrece múky, čaj. Ale odkiaľ to mám zobrať? Ráčte sa presvedčiť, sklad mám úplne prázdny. Všetko vykúpil Francúz Louis. Nič nezostalo naozaj. Francúz Louis? Na kýho šľaka mu to bude? Povráva sa, že našiel zlato. Otvára veľký podnik na hlavnej triede s kapelou a tanečnicami. Salón pri Králičom potoku. Salón pri Králičom potoku? Je to tam nabité až na prasknutie. Polovahé ženy tam tancujú a šerifa vzali dokola. Nalievajú zadarmo, všade plno balónikov. Pri hubu? Hraj. Barney. Ty si sudca, Barney. Chcú ma zničiť. Prečo ma nechráni zákon? Veď platím dane. Aj oni platia. Ale ja ich neničím. A oni ma chcú. To je zákon konkurencie, Mac. Čo to má znamenať? Kam idete? Odchádzam. Dávam výpoveď. Nie. Budete spievať tu. Nemôžem predsa spievať naraz v 2 podnikoch. Našla som si lepšie miesto. V salóne pri Králičom potoku. Áno. Nemáte právo! Odložte tie veci a okamžite sa vráte. Prosím vás, pustite ma. Čo si to dovolujete? Prosím vás, pustite ma. Pustite ma, nemáte právo. Je u mňa zamestnaná. Au. Máte uzavretú riadnu zmluvu, slečna Hamiltonová? Som tu na skúšobnú lehotu. Je to tak? Áno, ale to predsa neznamená... Počas skúšobnej lehoty môže ktorákoľvek strana zrušiť zmluvu bez udania dôvodu. Ste voľná, slečna. Hrajte! Do šrata! Ako si ťa to zobralo, Mac? Čert vezmi podnik, ale ju nedám. Panenku mu nenechám. Panenku? Chcem ju odlákať. Možno, že spolu. Zabijem ho. Postarám sa ti o prácu. Zmenka pána McDonalda vyprší v 2 termínoch. 50% výška, to je $30,000 vrátane úrokov, bude splatná zajtra o 12:00. Bude splatená? Dovolte. Prezrádzam bankové tajomstvo. Ale pán McDonald ma požiadal o jej predĺženie. Kúpim tú zmenku. Ale... Už som sa rozhodol. Pán Kern s vami dohodne podrobnosti. Poďme. Keby ste sa, pán Kers, láskavo obťažovali do našej banky, predložím vám všetky doklady. Dohodneme potrebné náležitosti. Áno. A čo bude s panenkou? Odíde od neho. Neodíde. Nešťastie ľudí zbližuje. Tu nejde o nešťastie, ale o spravodlivý trest. Poslal na mňa vraha? Zavinil Carmackovú a Johnovú smrť? To sa ti vidí málo? Lenže nechápem, za čo trestuješ panenku.
Ničím sa neprevinila. Iba k tým, že ostala pri ňom teraz, keď je sám. Možno to urobila zo vzdoru. Možno zo súcitu. Ale nemáš právo za to trestať ju. Dobre. Počkám. Nechcem, aby bola nešťastná. Chce ma zničiť. Nemôže mi odpustiť, že si sa stala mojou ženou. Preto kúpil moju zmenku. Má ma v rukách. A čo, ak je to kvôli Jimovi? Čo s tým má spoločné Jim? Veď je mŕtvy. Jim a ten amulet nejako súvisia s Carmackovým vrahom. Ten, čo som dala Hamiltonovej. Nejako to musí spolu súvisieť. Meg, prosím ťa, povedz mi, čo mal Jim s Carmackom? Prečo by mal Jim zabíjať Carmacka? Kvôli zlatu? Ale veď Jim nikdy žiadne zlato nemal. To všetko si povymýšľal ohnivák. Chce sa mi pomstiť iba kvôli tebe. Ilem nie je pomstichtivý človek. Tak prečo kúpil moju zmenku? Máma vrsti. Ak sa s ním neporozprávaš, zničí nás. Meg, povedz mi pravdu. Máš čisté svedomie. Môžeš mi veriť. Tak dobre. Zajtra pôjdem za ním. Pozvi ho sem. Nech si ťa príde vypočuť k nám do salónu. Do prázdneho lokálu. Tým lepšie. A už je to tu. Konečne. Pice. Dajme si. To je záloha. Ja nie som z obyčajných žien, Ešte jednu rundu. čo horia ako pochodeň. Nestojím o zlato a drahé kamene, iba chcem, aby ma niekto mal rád. Láska, tá pre mňa nie je hrou, čo hrá sa kartou falošnou. Nestojím o reťaze z perál nádherných, iba chcem, aby Čo sú to za chlapi, Meg? Zlatokopy. Meg. Kto je to? Zlatokopy. Tí chlapi sa mi nepáčia. Prečo? Veď nič nerobia. Aspoň tu nie je prázdno. Nemusíš sa báť. Pôjdem von. Nechcem drážiť ohniváka. Neboj sa. Dostaneme sa z toho. Ja nie som z obyčajných žien, čo horia ako pochodeň. Nestojím o zlato a drahé kamene, iba chcem, aby ma... Hovorím, že som mal. Si ty vieš. Tak som mal. No. Láska, tá pre mňa nie je hrou, čo hrá sa kartou falošnou. Nestojím o reťaze z perál nádherných, iba chcem, aby ma niekto mal rád. Vítajte u nás, pán Harniš. Dajte si pozor na tých chlapov, nepáčia sa mi. Si milý, že si prišiel. Keď si ma pozvala k vám do salónu, neodolal som. Nežartuj. Spievajte. Musím s tebou hovoriť. No spievajte, hej, áno, vy. Čo? Nám sa nebudete venovať. Platíme aj za spev. Veru. A
Alebo chcete si vypiť s nami? Poďme do mojej izby. Poď. Videli ste? Videli ste? Ťahá ho do svojej izby, je to Fľandra. Chlapi, poďte, poďte, chlapi. Potrebujem svetko. Poďte. Rýchlo, poďte, ja to tak nenechám. Ja to tak nenechám. Hej! Tač som tu. Chcela si so mnou hovoriť. Ide o tú zmenku. Prečo si neprišla za mnou? Myslela som, že tuto bude vhodnejšie. Kde je tvoj muž? Nechcel byť pri tom, keď sa budeme zhovárať. Odišiel z domu. Mám pocit, že nehovoríš pravdu. O čom to hovoríš? Už som ti povedala, že... Niekto je za dverami. Ak to patrí k nášmu rozhovoru o tej zmenke, tak nevojde. Nik tam nie je. Môžeš sa presvedčiť. Nachytal som ťa, ty darebák. Nemek. Neújdeš mi. Počuješ? Nie. Mám ťa a musím ťa zabiť. To nesmieš, Mek. Mek, neblázni. Mek. Zmizni, panenka. Prosím ťa. Prosím ťa, Mek. Prosím ťa. Zmizni. Prosím ťa, Mek. Zmizni. Mek! Mek, to nesmieš. Prosím ťa, nerob to. Mek! To nesmieš. Išiel, za ním. Poďme, rýchlo. Spísať inventár. Ďalej. Zabaviť všetok majetok. A poslať exekútora. Do 48 hodín vysťahovať. Chceš niečo povedať? Nie. Len rozmýšľam, ako blízko má láska k nenávisti. Hovoríš o panenke. Však? Nie. O tebe, Ilen. O tebe. 20 petrolejových lámp, 80 ohýbaných stoličiek, jedno pianíno, vešiaky, stojany... Skončite už. Sú veci smutné a veci veselé. Ste hotoví? Všetko má svoj čas, aj zármutok. 2, 4, 5, 2, 4, 6... Tak sa ponáhľajte. Prečo sa náhliť? Od okamihu dokončenia exekučného protokolu vám ostane ešte 24 hodín. Až potom musíte opustiť tento dom. Prepáčte, madam, ale odovzdajte aj veci movité, osobného charakteru. Ten prsten si nechaj. Nebudem ho potrebovať. Panenka. Panenka! Panenka, počkaj. Počkaj. Od dnešného dňa nechcem mať s tebou nič spoločné, McDonald. Si zlý človek. Ty si poslal Jima za Carmackom. A ty si mu prikázal zabiť ohniváka. A keď sa ti to nepodarilo pri Králičom potoku, chcel si to urobiť tu, v Dawsone. Vezieme sa v tom spolu, dievčatko. Ty si ho vlákala do svojej izby.
Zapamätaj si to, panenka. Budem si to pamätať. Po meste kolujú všelijaké zvesti, pane. A to ju trápi. Ale ona za nič nemôže. Všetko zapričinil pán McDonald. Nenevajte sa, pane, ale musím vám to povedať. Panenka vás veľmi miluje. To ti ona prikázala? Čo mi máš povedať? Nie, pane. Prikázala mi len, aby som vám odovzdal tento list. Čo sa mu stalo? Neviem. Poďme, rýchlo. Ilen! Ilen! Prečo to urobila? V láske pochybujeme o tom, v čo najviac veríme. Odchádzate navždy z Aliašky. Navždy. Aký je váš nový cieľ? Taký istý ako ten starý. Zbohatnúť a zostať čestným človekom. Tak ako si. Povráva sa, že chcete dobiť San Francisco, je to pravda? Keď sa to povráva, tak to skúsim. Prepáčte mi, páni, ale chcem sa rozlúčiť so svojimi priateľmi. Prosím. Dovidenia. Dovidenia. Veď veľa šťastia, starý vlk. Ďakujem ti, Ilem. Nikdy na teba nezabudnem. Dovidenia. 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 Budeš mi chýbať, Chris. Aj ty mne, Ilem. Čo je to? 3 knihy. Keď ich prečítaš, pošlem ti ďalšie. Sú ťažké. To budem čítať najmenej 2 roky. Neponáhľaj sa príliš. Človek potreboval 10 000 rokov, aby prestal loziť po stromoch. Si nepolepšiteľný misionár, Chris. Maj sa dobre, Ilem. Aj ty, Chris. Hurá! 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 Dovidenia!